Jo, ty se vlastně připravuješ na zápas po 8 letech. Viděl jsi soupeře, byl jsi trénoval v Dubaji. Ty tedy vlastně do finální fáze. Jak vlastně si to člověk jakoby v úzovkách užívá, když se po tolika letech vrací do toho ostrýho? Tak užívam si to brutálne, teším sa na to. Videl som ho aj na vlastné oči, nepodceňujem ho, je to vyzapasený chalaň, je aj o pár rokov mladší odo mňa, aj keď nevyzerá mladšie, ale je, troška srandujem. Tak jedna vec je, čo si myslím, a druhá vec, že to nebude sranda po tých 7 rokoch, či 7,5 roka, čo som mal posledný zápas. Bude to ťažké, ale možno som sa nejak tak aj odbremenil od nejakej ťarchy, že čo keď prehrám, čo keď vyhrám, idem podať maximálny výkon, idem si to užiť. A zatiaľ necítim ten stres, ten ešte dojde, keď budem v tej hale. Samozrejme cítim troška viac tlaku, či už mediálneho, alebo tých ľudí, že veľa je takých, čo chcú zadarmo lístky, čo im odkazujem, že nech si ich kúpia, alebo keď nemajú peniaze, tak ja im pošlem, ale nech ma nenútia im zháňať lístky, to je najväčší zabíjak asi momentálne. A ináč príprava akože ide super, bez nejakých zranení. Už je to troška odlišná tá príprava, lebo už není toľko tých sparingov. Ja keď som bol mladší, tak tam boli proste bomby, teraz už je ten taký riadenejší sparing. Takže uvidím, čo to dá. Co vlastně jako v 45 letech vlastně regenerace? Či člověk vlastně musí i na tady to jakoby myslet. Tak ja sa mám rád docela, takže ja regeneráciu, sauna, masáže, niekedy proste byť sám, ísť na dom, alebo nejaké behy v lese a tak ďalej, s obsom prechádzka, s malým synom byť. To sú tie veci, čo vlastne ma nejak regenerujú. Nerobím nič špeciálneho, nejaké špeciálne veci. Pre mňa je regenerácia, keď mám ten kľud, pretože ja som zvyknutý viesť gym, viesť tých profi fighterov. Predtým som mal robotu, kde som mal pomaly 50 zamestnancov, takže pre mňa je tá regenerácia to, že mám nejak čas na seba. Takže tam jakoby není žádný stres vlastně jakoby z toho zápasu, když člověk má vlastně všechno tady tu za sebou? Tak určite ten stres dojde, zatiaľ neprichádza, zatiaľ sa teším a som rád, že som si nejak čas našiel aj na seba a vlastne som aj vďačný tomu a preto ten stres ako nemá tam čo robiť, lebo ja o titul nejaký nejdem, kariéru si nejak nebudujem, proste idem si to tam rozdať a idem si to vyskúšať zase a neviem, čo by som mal mať. Mám ťažkého súpera, takže nejdem tam s nejakou dávačkou, že keď prehrám, tak vtedy by som sa zrutil, ale práve, že si to idem rozdať s človekom, na ktorým keď vyhrám, tak sa naozaj poteším. Jak vlastně ten zápas vzniknul? Byl to jakoby nápad RFA, nebo to byl nápad jakoby tvůj? No toto bol konkrétne nápad RFA, pretože hovorím tým, že ja mám toho veľa, že proste nejak ten gym a tí profi fighteri a toto tamto. Bol som po dlhom čase na jiu-jitsu turnaji a vlastne ak som došiel naspäť, tak Boris sa ma spýtal, či by som do toho išiel a hovorím, že prečo ne? Že prečo na chvíľu neodstaviť tie veci, ktoré ťa aj troška naplňajú, ale aj valcujú a proste venovať sa sám sebe. Ale popri tom stíham, lebo však máme teraz zápas najbližší v RFA, čo mám tam chalaňov a potom vlastne Štefana Vojčaka, čo ide o titul, takže musím sa im venovať, ale niektoré veci proste troška odsunúť a venovať sa sám sebe. Přemýšlí vlastně člověk, co, když ten zápas dobře dopadne, že by ještě pokračoval nějak v té kariéře? Tak zase budem mať v decembri 46 rokov, tak zase nebudem 50-ročný fighter nejaký pomalý, že si budem teraz kariéru do 50-ky, lebo fakt to, že zatiaľ som zranený, čo si musím zaklopať, hej, že tak to je aj taký zázrak a celkovo, že som v takej nejakej forme. Takže uvidíme, čo bude ďalej. No, určite budem chodiť aj na jiu-jitsu, možno nejaké aj Attila, čo si dáva nejaký box alebo niečo takéto, ale už treba vyradiť, lebo ja si myslím, že aj toto je dosť ťažký súper, že som si toho naložil dosť, myslím, ale zase dávať si násilu nejakých slabších súperov, to ma nejak nenaplňa. No. Takže uvidíme, čo bude ďalej. Vlastně gala večer proběhne doma. Je to vlastně takový ten bonus navíc, který ho člověk jakoby žene do toho tréninku? Tak určite áno, ľudia sa na to tešia a konečne budem zase cítiť tú podporu toho domáceho publika a je to fajn, si myslím, no, tak mám k tomu blízko, stále sa motám ako tréner, takže ľudia ma určite radi uvidia a ja rád nasajem tú atmosféru. Že se tam na Štefana Vojčáka, kdy vlastně byl titul v KSV, jak vlastně ty vidíš ten zápas a jak těžký zápas to může být? Určite to bude ťažký zápas, ale ja by som za Štefana nepodcenil, pretože to je univerzálny fighter, ktorý je bývalý zápasník wrestler, ktorý zlepšil ten postoj, ak sme mali možnosť vidieť pri tých zápasoch, čo trafil, tak to chlap padol a nemal zas ľahkých tých superov, takže ani Defri sa nečaká nič ľahkého. A samozrejme ten tlak mediálny, ten tlak toho, že to bude na 5 kôl a že tam budú proste pre Štefana určité novinky, čo doteraz nezažil, hej, že sa okolo toho zápasu budú viac motať médiá aj samotná tá organizácia
Ale myslím, že Štefan je dosť vyrovnaný v hlave a nejak to ustojíme.